tejto radovej zástavbe predávam už tretí dom. A či to bolo v čase bláznivého dopytu alebo výraznejšieho útlmu trhu, na tejto nehnuteľnosti si záujemci vždy podávali kľučky. Prečo? Je totiž výnimočná. Po vstupe máte pocit, že sa ten dom musel zázračne nafúknuť. Očaríva svojou svetelnosťou, dispozíciou, ktorá dokáže reagovať takmer na každú životnú situáciu, praktickým exteriérom a výbornou polohou. A ja som presvedčená, že má čo ponúknuť aj vám. Srdcom domu je moderne zrekonštruovaná denná zóna. Je krásne presvetlená z dvoch strán a ladená do upokojujúcich nadčasových prírodných farieb. Píši sa kráľovským priestorom pre veľkú sedačku či jedálenský stôl. Zdobí ju dizajnová akumulačná pec, ale aj nová kuchyňa na mieru z prémiového štúdia. Je vybavená nadštandardnými spotrebičmi a pútavým grafosklom v dekóre zelená živica. Špecialitou tohto domu je izba na prízemí. V tomto prípade otvorená do obývačky a premenená na súčasť dennej zóny. Vznikol tak ešte priestrannejší a vzdušnejší spoločný priestor. Chcete ju využiť ako pracovňu, knižnicu, herňu alebo hosťovskú? Je to len na vás. A v prípade potreby ju môžete jednoducho opäť oddeliť a vytvoriť tak plnohodnotnú spálňu. Na prízemí nechýba kúpeľňa a komora, všetko pekne po ruke. Na poschodí nájdete ďalšie 3 veľké svetlé izby, každá s výstupom na balkón. Francúzske rohové okná zabezpečujú dostatok svetla aj príjemnú atmosféru počas celého dňa. Súčasťou podlažia je aj luxusne veľká kúpeľňa, walk-in šatník a samostatná technická miestnosť. Ak by ste potrebovali ešte viac priestoru, tento dom vám to dovolí. Môžete mať až 6 izieb bez kompromisov na veľkosti. V prednej časti domu pohodlne zaparkujete auto do garáže či pred ňu. Zadná časť ponúka záhradu so záhradným domčekom, priestorom na posedenie, aj dostatok miesta na hry či výsadbu. Vďaka kompaktným rozmerom je záhrada nenáročná na údržbu a napriek tomu dostatočne veľká na relax, grilovanie, bazén či loptové hry. Dunajská Lužná je známa najmä svojimi jazerami. Košariská ponúkajú dovolenkovú atmosféru, šport aj otužovanie. Tento dom sa nachádza v jej pokojnej staršej časti, kde už stavebný ruch ustal a zeleň vytvára príjemnú kulisu stabilizovanej ulice. Pešo sa dostanete k škôlke, škole, obchodom, detským ihriskám, ale aj k zástavke autobusu smerom do Bratislavy. A vďaka D4R7 ste v hlavnom meste autom za 15 až 25 minút podľa toho, ktorým smerom sa vyberiete. Verím, že súhlasíte, že tento dom je výnimočný a že sa tu môžete cítiť prirodzene dobre. Teším sa na vás na obhliadke.